I think. Tak, smer Sierra, nové topánky, nové konce, aj so snežnými vecami. Hej, teraz kilák po trasu a ide sa ďalej. Vlak nie je ľahký, ale musím povedať, že nie je až taký ťažký, jak som sa bál, že bude. Nakoľko tam mám ICEX, čo je cepín povinný, a plus ešte tam mám navyše Bearbox, čo je asi kilo. Čiže toho, keď sa zbavím, tak si myslím, že pomaly sa už približujem k tomu, čo by som asi mal mať ako vak váhu. Počasie je super, no a uvidíme, koľko dneska dáme, niekde medzi 15 až 20 mil. Začínam relatívne neskoro, tak uvidíme. Z výšky snehu pravdepodobne teda niekde pôjdem aj ja. He was doing the sound. It looks so nice. That felt good, though. Good call on the shunt shaft. That was a great call. Yeah. Deň 37. Mám do sebou nejakých 17 kilákov cca. Ešte asi raz toľko. Možno jednu viacej. No chcel by som potom zajtra spraviť tak, že do 20 spať asi do 1 v noci, do pol druhej alebo nejak tak, a potom ísť hore na Mount Whitney, čo je asi 8 mil mimo trasy. Ide sa tam v noci kvôli tomu, že keď tam je sneh, hlad, je to bezpečnejšie a potom človek vidí východ slnka. Tak uvidíme, ako to pôjde, ale keď to pôjde tak o 1,5 dňa budem na najvyššom mieste, akom som kedy bol, nejaký 4400, je Mount Whitney. Je tu dosť veľa komárov, teraz tu to až tak nie, ale keď si človek sadne, tak vždy sa nejaký priplachtia. A pri vode to sa nedá ani vydržať, to je čistý masaker. Neviem, či to je sneh. Sneh to nebude, ale čo je to biele? Nemám predstavu. A vyzerá to celkom fajn. No aj takto vyzerá Národný park. Nič sa neťaží, všetko sa necháva. Deň 58. Mám za sebou
skoro 3 kiláky. Dneska je plán urobiť orientačne 20 míl, čiže asi 32 kilákov. Stanovať pri Rangerovi a byť tam medzi 2. a 3. najneskôr. Potom sa snažiť čím skôr zaspať a niekedy okolo 1:30 asi vyraziť na Mount Whitney. Chodí sa tam večer, myslím, že som to už hovoril kvôli tomu, že sneh je tvrdý, čo je lepšie a tiež východ slnka. Úplne bez vetrie. Nádhera. Obed sa už pripravuje. Deň 59, ak sa nemýlim. Je 5 hodín ráno. Stalo som 4:15 som sa pohol. A mám 12 km orientačne do kilometra. A ešte možno nejakých 100-150 výškových metrov. Nádhera, ale asi východ slnka asi nestihne. Right? Show Dal the som to. start. How fast it appears. Oh my god. Tak som to nakoniec dal. Není pravda. Bolo to makačka. Ale on to dal. 4400 niečo. Nebolo to zadarmo, ale super. Somebody else is slowly walk down. I want to walk over. Okay. You too. Yeah.
Perfect. Hello. Hello. Nádhera. A čo môj? Čo nové? No čaute. Jako? Podľa mňa toto je Mount Whitney. Podľa tvaru. Neskutočné. Deň 60, ideme na Forest Pass, čo je najvyšší bod na trase, 4000 a nejaké drobné. Niekde tam to bude hore. Yeah, so I was saying, what was I saying? That Velblot? Velblot is not pretty, but Tjava is beautiful. Hrbitov is ridiculous compared to Sinturin. And what about Sherik is Orgovan. Wow! Orgovan is so pretty compared to Sherik. Cesta na Forest Pass. A vyzerá, že tuto sa pôjde. Jazero musím vynechať, lebo hej, musíme sa dostať čím skôr hore a nejaké bude ďalšie. Forest Pass. I was trying to like sneak in. Yeah, you are forest, yeah? Oh my god. Wow. Ideme dole z Forest Pass. Kde? Tam je. Dá sa aj šmyknúť, ale nechceme riskovať, lebo sú tam aj kamene a to keby trafím zadkom, tak si myslím, že som dohajkoval. Ale je to super fun. Tam sa išlo. Deň 60. Ideme dole na Kersich Pass, čo je skoro 8 míl, aby som sa dostal do mesta. Potom túto kávo ma s manželom ma berú do Bishopu, oni idú ďalej. Hej, zajtra voľno a v pondelok by som mal ísť naspäť, ale je to tu akože neskutočné. Neskutočné. Malé osvieženie pred mestom. Nech jedeme jak z Braďoši. Toto je krása. Voľný deň v Bishope. To vyzerá ulica.
Idem pozrieť jedného Francúza, ktorého som dlho nevidel. No a ale neskutočne krásne hory v pozadí. Tak hej, zajtra sa ide naspäť.